Dobrý deň. Pri sledovaní Weasel News praje Chloe Clark. 24.10.2025 policajné hliadky BCSO uskutočnili checkpoint na diaľnici smerom Sandy Shores. Ich cieľom bola kontrola používania omamných látok u vodičov a kontrola dokladov. Naši reportéri boli pritom. Takže volám sa John Jones a som Commander Traffic Enforcement Division u Blaine County Sheriff Office a momentálne prebieha checkpoint pod našim vedením, aby sme zabezpečili čo najväčšiu ochranu na cestách, keďže v poslednej dobe sme zaregistrovali, že množstvo vodičov nedodržuje základné opatrenia, ako napríklad šoferuje pod vplyvom alkoholu, alebo jazdí bez EŠPZ, alebo dokonca jazdí bez vodičského preukazu. No čo sa týka jazdy za volantom pod vplyvom alkoholu, tak je to častejšie, než by si obyvateľe mysleli. Percentuálne to vychádza, že každý tretí vodič je pod vplyvom buď omamných alebo iných psychotropných látok, takže je to dosť časté a tieto kontroly sú naozaj nutné. Tak čo sa týka trestov za DUI, sú rôzne. Samozrejme záleží od toho, či sa jedná o prvý priestupok, alebo vieme to už potom klasifikovať ako opakované porušenie alebo vyhýbaniu sa nejakého zákona. Takže tie tresty a pokuty sa líšia. Samozrejme takisto závisí aj od toho, či pod vplyvom bola spáchaná nejaká dopravná nehoda, alebo sa to zaobišlo bez nejakých väčších ťažkostí. Takže možnosť pokutovania a trestania je na celkom veľkej škále od nejakej maličkej základnej pokuty po niekoľko rokov vo väzení až trvalé odobratie vodičského preukazu do konca života. Čo sa týka priebeh dnešného checkpointu, tak zatiaľ je prekvapivo veľmi kľudný. Zastavili sme 4 vozidlá a musím povedať, že doteraz všetci vodiči a vodičky disponovali vodičským oprávnením, mali nasadené registračné značky vozidiel a neboli pod vplyvom alkoholu. Takže dnešný checkpoint je zatiaľ na veľmi pekných číslach. A trvá už cca takých 40 minút. Ďakujeme za sledovanie. O ďalších udalostiach v meste vás budeme informovať. Za Weasel News, Chloe Clark.